Čašiši už stále spia. Ideme ich radšej zobudiť. Ben, Beck, zobuďte sa. Prečo nás tak ráno budíš? Čo, prší? Aj keby pršal, tak prečo by som vás tak skoro budil? Aby sme si... Ne, neprší. Idete do školy. My chodíme odkedy do školy? Ježišmaria. Je september, nastupujete ako prváci. Aha, tak idem zobudiť Becka. Beck, Beck, Beck. Čo? Ideme do školy. Jupi! Chod sa aj ty pripraviť. Jupi! Tie decka. Hej, tam máte veci. Kde? Tu som. Aha. Tak kde? Tam. Dovi. Dovi. Čaute. Škola je super. Sme tu asi tak 3 minúty. Aha. Ježišmária. Ahoj. Ahoj. Čau. Boli by ste so mnou kamaráti, lebo ja som tu nový a nemám žiadneho kamaráta. Jasné. Ako sa voláš? Ja sa volám Buffy. Ja sa volám Beck. Ja sa volám Ben. Super, tak budeme kamoši. Super. Tak, idem na záchod. Máme kamaráta. Ja viem. Super, ale musím ti niečo povedať. Nezdá sa ti ocko v takej poslednej dobe trochu smutný? Hej, trochu tak. No, možno. Ježiši! Áno. No, mali by sme mu nájsť takúto frajerku a našu mamičku. To by bolo super. Tak. Čo keď sme to povedali Buffymu a budeme to spolu robiť? Jasné. Poďme to povedať. Nebude lepšie ho zavolať? Aha, jasné. Buffy! Som tu. Čo potrebujete? Chceli sme ti povedať o našom ockovi. Že on nemá vôbec... Prepač, nepočúvam, že... Chceli by sme ti povedať o našom ockovi, že on nemá vôbec žiadnu frajerku a my nemáme mamičku. Tak či by si nám nepomohol mu dáku zohnať? Jasné! Plán. OK. Takže. Urobíme to takto. Ale vás nepočujem. Proste nás počúvaj. OK. Nepozeraj. Povedala som, nepozeraj.